Upíry sú v populárnej kultúre dlhodobo jedným z najobľúbenejších námetov kníh, filmov či seriálov a dalo by sa povedať, že smäd ľudí po príbehoch o nich je porovnateľný so smedom samotných upírov po krvi. Autori týchto moderných diel fikcie majú našťastie dostatok zdrojov a inšpirácie v ľudových tradíciách. Odkiaľ ale príbehy o upíroch pochádzajú? Pravdepodobne najznámejšou formou tejto bytosti je postava Drakulu z knihy írskeho spisovateľa a jedného z popredných predstaviteľov hororovej literatúry Brama Stokera. Sám Stoker povedal, že niektoré aspekty tejto postavy založil na skutočnej historickej postave Vlada Cepeša. Opis tohto vládcu valašského kniežatstva ako upíra sa však objavuje len v západnom svete. V Rumunsku je na rozdiel od krvilačného sadistu považovaný za národného hrdinu, ktorý bránil svoju zem pred tureckou presilou. Keď sa povie slovo upír, väčšina z nás si asi predstaví nemrtvú bytosť, ktorá sa vrátila zo záhrobia, aby sa krmila krvou živých. Tieto verzie upírov majú zväčša slovanské korene a sú staré niekoľko stoviek rokov. Avšak iné, staršie príbehy o nich nehovorili ako o mŕtvych ľuďoch, ale ako o nadprirodzených postavách, pravdepodobne démonoch, ktorí na seba ľudskú podobu len zobrali. Základy týchto legend pochádzajú zo staroveku a určiť ich presný počiatok je nemožné. Niektorí ľudia si myslia, že vznikli v starovekom Egypte, v ktorom ich poznali ako démonov privolaných pomocou mágie z iného sveta. Staroveké varianty upírov sa však vyskytovali na celom svete, ako napríklad čínsky Chongxi či krv pijúce božstva z tibetskej knihy mŕtvych. Moderná predstava o upíroch vznikla podľa väčšiny odborníkov z tradičných povier v stredovekej Európe. Tieto povery pochádzali zo strachu, že mŕtvi sa po pochovaní môžu vrátiť späť a škodiť živým. Tieto legendy zvyčajne pochádzali z nedostatku vedomosti o tom, ako prebieha rozklad tela po smrti. Jedným z príznakov je zmrštenie kože, čo spôsobí, že to vyzerá, že zuby a nechty po smrti narástli. S rozkladom jednotlivých orgánov tiež dochádza k úniku tmavej tekutiny z nosa a úst. Ľudia v minulosti, ktorí o týchto procesoch nič nevedeli, potom túto tekutinu mohli interpretovať ako krv a mysleli si, že takíto mŕtvi po smrti museli piť krv. Ďalším zdrojom týchto povier boli choroby, o ktorých šírení ľudia tiež nič nevedeli a veľakrát si preto mysleli, že za rozširovaním týchto ochorení sú práve upíri, ktorí pomaly, pod rúškom noci, ničia ich komunity. Najväčšie vlny strachu z upírov preto zvyčajne korešpondovali s epidémiami moru. Snaha zabiť upírov alebo zabrániť im v krmení dávala ľuďom pocit, že nad touto neznámou a ničivou chorobou majú istú formu kontroly. V roku 2006 archeológovia odhalili v Benátkach lebku zo 16. storočia, pochovanú spolu s obeťami moru. V ústach mala tehlu. Tento spôsob pochovávania bola pravdepodobne taktika, ako zabrániť upírom, aby sa po smrti mohli živiť krvou. Avšak viera, že upír po smrti opustí svoj hrob, nebola v Európe jednotná. V severnom Nemecku ľudia napríklad verili vo formu upíra, ktorý ostal ležať pod zemou a žul svoj pohrebný rubáš. Táto povera pramenila pravdepodobne rovnako z úniku tekutín z tela po smrti, ktoré sa nasiakli do látky a mohli tak spôsobiť ilúziu, že mŕtvy ich musel po smrti žuť. Aj takíto nehybní upíry boli považovaní za škodcov a verilo sa, že sú zodpovední za nákazu moru. V knihe z roku 1679, nazvanej doslova O žujúcich mŕtvych, protestantský teológ obvinuje tieto bytosti zo škodenia prežijúcim členom rodiny. Podľa jeho slov, zastaviť takéhoto škodcu je možné len vykopaním jeho tela a nasypaním hliny do úst, prípadne umiestnením kameňa medzi zuby. V knihe sa píše, že bez schopnosti žuť takéto telo čoskoro zomrie od hladu. Príbehy o upíroch sa v Európe šírili najmä do polovice 18. storočia.
Vtedy pápež Benedikt XIV. Vyhlásil upírov za, citujem, klamlivú fikciu ľudskej fantázie a kráľovná Mária Terézia povery o upíroch odsúdila ako poverčivosť a podvrhy. To však nebol úplný koniec snahám zastaviť besnenie upírov. Pravdepodobne najčastejšie uvádzaným posledným príbehom o hromadnom strachu z upírov pochádza z konca 19. storočia. Odohral sa v Severnej Amerike v Novom Anglicku a ide o prípad úmrtia 19-ročnej Mercy Brown. Tá zomrela v roku 1892 na tuberkulózu. Keďže jej mama a sestra už boli mŕtve a brat Edwin bol chorý, znepokojení susedia sa báli, že jedna z mŕtvych žien musí Edwinovi škodiť zo záhrobia. Keď vykopali Mercyine telo, našli na jej ústach lepkavú tekutinu a boli presvedčení, že ide o znak vampirizmu. Jej srdce preto spálili a z popola pripravili nápoj, ktorý dali Edwinovi vypiť. Liek mu však nepomohol a Edwin o pár mesiacov zomrel. Tento príbeh tiež nebol jediným incidentom. Odhaduje sa, že v rovnakom čase sa v Novom Anglicku odohralo aspoň ďalších 60 podobných protiupírych rituálov. Niektorí folkloristi si myslia, že tieto rituály sa do Ameriky dostali od nemeckých lekárov, ktorí sem prišli spolu s nemeckými vojakmi, ktorí slúžili ako pomocné jednotky britskej armáde počas americkej revolučnej vojny. Iní si však myslia, že tieto protiupírske praktiky pochádzali z viacerých zdrojov a ľudia tu verili skôr v upírov viac podobným tým z Rumunska. Ako dôkaz uvádzajú najmä pátranie po krvi a nie po tom, či mŕtve telo žulo svoj pohrebný rubáš. Rovnako vyrezanie srdca, jeho spálenie a podanie popola chorej osobe bolo postupom, ktorý sa praktizoval práve v Rumunsku. Podobne ako v Európe v minulosti, však aj táto panika s upírov v Novom Anglicku pramenila zo strachu z chorôb a z túžby zastaviť ich šírenie. Strach z upírov v Novom Anglicku tiež spôsobil ich preniknutie do literatúry a divadelných hier. Aj keď tieto fiktívne postavy pochádzali z ľudových povier a predošlého strachu z upírov, boli prevtelené do oveľa sexuálnejšej a romantickejšej podoby, akú poznáme aj dnes. A ako títo fiktívni upíri postupne v 20. storočí nahradzovali ľudové povery, sa spolu s rozvojom medicíny a poznania anatómie vytrácal aj strach z upírov. Zvláštnym obnovením tohto strachu bola krátka epizóda na konci 60. rokov v Londýne. Predseda britskej okultnej spoločnosti Sean Manchester vtedy tvrdil, že na známom londýnskom cintoríne Highgate sa pohybuje upír. Noviny tento príbeh ochotne prebrali a uverejnili niekoľko článkov o vysokej postave s krvavo-žiarivými očami, ktorá sa údajne vznáša v noci cintorínom a označili ju za upíra z východnej Európy. Celý príbeh ešte prifarbili, keď túto postavu nazvali kráľom upírov a tvrdením, že tento upír pred príchodom do Londýna praktizoval v Rumunsku čiernu mágiu. Sean Manchester potom v roku 1970 vyhlásil, že v piatok 13. marca plánuje vykonať exorcizmus tohto upíra. V reakcii na toto vyhlásenie prišli na cintorín stovky ľudí, ktorí preliezli plot napriek snahe polície zastaviť ich. V tomto príbehu však už nešlo o strach z upírov pri snahe pochopiť šírenie chorôb, ale o obyčajnú snahu o senzáciu a slúži ako dobrá ilustrácia toho, akou premenou prešli príbehy o týchto bytostiach a ich miesto v kultúre. Nemajú už nič spoločné so snahou ovládať zdravie spoločnosti, ale slúžia skôr ako moderné strašidlo, na ktoré ľudia síce neveria, ale radi sa nechajú touto predstavou zabaviť. V súčasnosti tiež existujú ľudia, ktorí samých seba identifikujú ako upírov. Stretávajú sa v kluboch s upírskou tematikou, či uskutočňujú tajné rituály púšťania žilov, počas ktorých nosia plášte s kapucňou a zubné implantáty s upírimi tesákmi. Niektorí pijú krv dobrovoľných darcov a iní zase tvrdia, že sa živia životnou energiou druhých. Problémom pri týchto záľubách je,
že krv je vo väčšom množstve toxická vzhľadom na vysoký obsah železa, s ktorým má ľudské telo problém sa vysporiadať. V prípade pravidelného pitia krvi preto existuje veľmi reálne riziko hemochromatózy, ktorá môže spôsobiť široké spektrum chorôb a problémov, vrátane poškodenia pečene a nervovej sústavy. Piť ľudskú krv preto určite nie je dobrý nápad, napriek tomu, že existujú zvieratá ako pijavice, mihule či netopiere, ktoré sa krvou živia. Vo všetkých prípadoch však ide len o konzumáciu malého množstva krvi a nie dostatok na to, aby svojho hostiteľa zabili. Aj keď moderná veda utíšila strach z upírov, príbehy o týchto bytostiach sa pravdepodobne tak rýchlo nevytratia. Od publikovania knihy Brema Stokera, kedy upíry prenikli do mainstreamu, uplynulo už viac ako 120 rokov a od tej doby sa tieto legendárne postavy objavili v nespočetnom rade filmov, kníh či seriálov. A vzhľadom na fascináciu ľudí všetkým hororovým či strašidelným, upíry, či skutočný alebo vymyslený, budú asi ešte veľa rokov zamestnávať našu fantáziu. Ahojte, ako sa máte? Tak sa zase vidíme po dvoch týždňoch. Tému na toto video som mal poznačenú medzi námetmi od divákov, ale bola dosť vysoko, takže to muselo byť fakt už veľmi dávno. Takže v prvom rade sa za ňu chcem znova poďakovať tomu, kto mi ju poradil. A dúfam, že ak toto video náhodou pozeráš, tak že sa ti páčilo. V druhom rade musím povedať, že sa celkom čudujem, že som túto tému ešte nespravil. A tiež, že ma nenapadla samého. Ak by som si mal tipnúť, tak to je preto, lebo som robil Vlada nabodávača. A utkvelo mi v pamäti, že som vlastne robil video o Drakulovi, tak som si z hlavy asi vyčiarkol upírov na dlhú dobu. No, ale teraz ich tu máte, takže prajem peknú zábavu a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak dajte like a všetko ostatné, čo vám veľmi neefektívne pripomínam na konci každého videa. Ale možno by som vám mohol pripomenúť, lebo zase sa ma to niekto pýtal, už pri tých otázkach začínam mať pocit, že si zo mňa ľudia robia srandu, že nové video je prakticky každý piatok o 6:00 večer. To samozrejme neplatí pre ľudí, čo ma podporujú na Patreon a pre členov na YouTube. Tí majú prístup k novému videu hneď ako je hotové, väčšinou 24 až 36 hodín pred premiérou. Ináč pre členov na YouTube mám takú novú vychytávku, o ktorej som viackrát hovoril, že by ju YouTube mal zaviesť. No a hurá, konečne to spravil. Takže tie custom emojis, ktoré môžete používať ako členovia tajomných 5 pri premiérach, už môžete používať aj v normálnych komentároch priamo pod videami. Takže kľudne začnite spamovať, nech ostatní vidia. A pre všetkých ľudí, ktorí nie sú členmi, ale strašne sa im tie emojis ľúbia a chceli by ich niekde vypisovať, tak môžete ísť na Discord tajomných 5. Tam sú k dispozícii free of charge. Invite linka na Discord je v popise tohto aj každého iného videa. A ináč ešte jedna vec. Takú jednu vychytávku pre členov a zároveň aj ľudí na Patreon plánujem aj ja, aby sa tá podpora ešte viac oplatila. Ale k tomu spravím asi channel update, v ktorom to celé zhrniem a vysvetlím, takže sa môžete tešiť. No a ja sa vám na koniec tohto videa samozrejme chcem tiež poďakovať a keďže v poslednej dobe sem popribúdali aj nejakí noví ľudia, tak ich aj takto oficiálne chcem privítať. Takže vítajte a ďakujem. Vaša podpora je pre mňa veľmi dôležitá, hlavne teraz, keď mám pocit, že YouTube dáva moje videá do dosť slušného ignore listu, takže tie prezretia sú na tom dosť zle. No a ešte taký rok, dva a asi ich môžem začať robiť už len pre vás. Takže ďakujem a dúfam, že sa vám moje videá budú páčiť aj naďalej a nesklamem dôveru ľudí ako Milan Špiňar, Zuzana Merňáková, Jana Ševčíková, Kveta Semetová, Ferry Beats, Pinky Pou, Cagedar, Josef Blaťák, Alenka, Dominik Štrba, Matúš Ohanka, Michal, Štefan Variu, Ondrej Grulich, Pálko Tomášik, Pán Král, Deka, Kveta Nemetová, Jiří Holeček, Tomáš Dokins,
Michal Koreň, The Riddick, Honza Žižka, Honza Holomek, Tomáš Pas, Neschopný servisák, Jakub Hout, Dominik Taraba, Fritol na cestách, Just Rain, Filip Filipek, Adrian Strauss, Juraj Bekes, Oh Yeah, Your Darkshine, Adam Rác, Ludvík Težký, Samet, Vojtech Biroš, Martin P., Monika Krajňáková, Renata Krajňáková, Štefan Foltan, Dia VB, Tomáš Ištok, Itolovec, Maskot, Erik Harris a David. Ďakujem ešte raz aj všetkým ľuďom, čo toto video dopozerali až do konca. Všetkým tiež ešte prajem pekný víkend a peknú, čo najmenej upršanú jeseň. Verím, že sa vidíme o týždeň a čaute.